Priatelia, ja vás vítam pri novom videu. Dnes to bude taký skôr daily vlog. Rozhodol som sa, že vám ukážem jeden deň z môjho tréningu silového. Dnes budeme mať chrbát biceps. Dnes ma čaká nabitý deň, tak ako každý. Čo viac dodať? Poďme na to. Akurát som prišiel z fitka, 1,5 hodiny som tam bol a prišlo mi to ako večnosť. Dneska som skúšal vlastne odcvičiť najskôr chrbát a mám pocit, že som si dal veľa cvikov. Vlastne idem 4 série po 10 opakovaní a dneska som si dal myslím, že 5 cvikov na chrbát. Po chrbáte som si zacvičil zvlášť biceps, kde som si dal vlastne 3 cviky na biceps, 4 série po 10 opakovaní. Mám pocit, že to bolo také zdĺhavé, lebo som zvyknutý v podstate niektoré cviky chrbát biceps dávať v super sérii a je to pre mňa asi výhodnejšie. Táto varianta, ktorú som dneska skúsil, tak mi moc nevyhovovala. Ideme rýchlo dať proteínik na obedík, do práce, celý deň už mám len prácu. Ale baví ma. Proteínik od Voxbergu, vanilkový. Skúsil som takmer všetky príchute. Vanilkový proste najlepší, v jednoduchosti je krása. A miešam si to teda s kreatínom od MyProteinu. Smerujú na AS Trenčín štadión, pretože tu mám jedno stretnutie. Prosím, čakajte. Jedna krátka zastávka, kúpiť si toto Kinder vajíčko. Kodak Ultramax 400. To je ono. Yes, to je ono, to budú nohy, to budú nohy. To budú nohy. Tak. A ideš, hop, potrebujeme dať výlesne. To je ono, dopad. A ideš, nožničky. To je ono, to je ono, to je ono. Hneď ideš, preskoky. A šprint. To je ono. To je ono. Tento chalan bude na majstrovstvách sveta v hokeji za Slovensko raz. A tento bude na majstrovstvách sveta vo futbale. To je ono. Otočka a ideš preskakovať, hop. Šup, šup, šup a šprint! Hop, to je ono! No, takže 2 tréningy za mnou. Ja aj s tými deťmi to je radosť pracovať. Ty kokos, extrémne ťa vyšťavia. Ale je to nádhera, keď vidíš, že mladá generácia sa hýbe a vedieš ju správnym smerom. No, my sme mali mať večer komunitný beh
ľahkých 5 kilometrov, čo chodíme každý týždeň. Ale priatelia, bojím sa, že tento beh vám v tomto videu neukážem, lebo akurát som písal chalanom, čo idú tiež behať, že nebudem to dnes hrotiť, lebo cítim sa taký nejaký kadejaký. Pália ma oči extrémne, mám vysušené pery, taký nejaký suchý záhadný kašel a vonku je -6. Nejdem cez mŕtvoly vôbec. Počúvam svoje telo, čo je veľmi dôležité, takže som im napísal, že dnes to bohužiaľ nedám, aby to zvládli sami. Idem domov si nastaviť nejakú kúru, idem si urobiť čaj, idem si dať nejaké poriadne vitamíny do seba, no lebo dneska som to asi vo fitku trošku prehnal. No kamaráti, zostal som nakoniec doma, nešiel som bežať. Som tak nejaký nachcipaný a nebudem to hrotiť. Tak ako som povedal, je dôležité povedať si, že teraz stop, trošku sa doliečiť, nabrať viac energie, vyspím sa, nadopujem sa čajíkom, dám si propolis, dám si dračiu krv, dám si ajurvédsky čaj. Proste to je trio, ktoré myslím si, že ma postaví na nohy. Pokiaľ jednoducho sa necítite, nechoďte cez mŕtvoly. Proste to telo je váš nástroj a ten nástroj musí byť čo najsilnejší, aby mohol robiť nejaké výsledky. Takže ďakujem, že ste sledovali toto video, snáď sa vám to páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute všetci.